Vysoktorský úrad zatvorený z dôvodu školenia zamestnancov. Dneska som s nimi bol. A však ja som tiež nebol. Zrazu on prišiel, že viete, prečo sme tu. Hovorím, neviem, prečo. No, že kvôli exekúcii od doktora Jakubca a tak ďalej, že občiansky preukaz. Potom mi povedal, nech si vystúpim. Áno. Že kde mám pokladňu, sa ma pýtali. Áno. Hovorím, jakú pokladňu? No. Taxikári môžu mať virtuálnu pokladňu. Že ale kde dávam kasu, peniaze? Áno. Hovorím, tá smola, že som si zabudol tie peniaze. Áno. Skúmal a že tak si vystúpte, takže potom, že či nemám pri sebe, že určite nemáte, neverili mi, tak potom osobná prehliadka. Áno. A osobnú prehliadku vám robili normálne? To je už aký zásah? Pozerali, že vyložili všetko z vrecka a pozerali. Normálne, jak na divokom západe. No, ja som pozeral, a keď som pozeral na policajto, prečo oni robia, tak oni sa tam smiali. Takže dnes je 26. maj, nie? 26. maj. Sme tuto blízko Zámodskej ulici, kde sedí exekútor Jakubec. Jakubec je známy jednou vecou, že je to jeden z najstarších, ako nie že najstarších, jeden z najprofanovanejších exekútorov na Slovensku po exekútorovi Krutom. Ide Krutý, možno hneď zaviesie Jakubec. Všetky štátne exekúcie, všetko, čo týka zdravotná poisťovňa, všeobecná zdravotná, sociálna poisťovňa mu dáva exekúcie, dávajú mu exekúcie policajný zbor, hej. Skúste zavolať na linku pána Jakubca a uvidíte, ako sa vám ohlasí jeho automat. Keď voláte všeobecnej zdravotnej poisťovne, stlačte jedničku. Keď voláte zo sociálnej, stlačte dvojku. A takto sa to robí, pretože aký je tam kľúč, že niektorý exekútor nedostane nič, a istí aj exekútori, v úvodzovkách vybraní, dostávajú všetko na Slovensku. A robí sa to preto, lebo najviac tých exekúcií vracajú niekomu zrejme do vrecka. Hej, ale to si vysvetlíme potom, keď vám to všetko preukážeme, ktoré inštitúcie štátne dávajú komu exekúcie. Ja viem, ale príde taká babička, si zoberte... Ale ja, máte pravdu, mal by tam byť, no? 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 A poriadok neumožňuje, že pre školenie zamestnancov zamkne úrad, hej? Niekto mu dal echo, že ide tu daňo, rozumiete? On si zamkne úrad, pravdepodobne, a takto odíde. To je, aké by stišne daňový úrad zaplatiť svoje dane, hej? Lebo on tu dneska chcel možno aj splniť tú exekúciu, človek, čo tu je so mnou. A on si zamkne úrad. Hej? A to je niečo neuveriteľné, hej? Tu treba im vysvetliť tým exekútorom raz a navždy, že keď sa to rozhodli robiť, nech to robia zákonným spôsobom a nie nejakou svojvoľou, rozumiete, hej? Že oni si myslia, že to je súkromná firma. On nie je ako súkromník, ale to je zamestnanec plnomocený štátom. No. Nemusíte vysvetľovať, no. Presne tak.